Ešte pol roka dozadu som sedel tam, kde si ty a pozeral ľudí, ako som ja. A rozmýšľal, ako byť na druhej strane kamery. Túto možnosť ti dávam nielen ja, ale celý náš tým. Preto, ak sa cítiš, že máš v sebe niečo, čo by si chcel ukázať svetu, nájdi si nás a pridaj sa k nášmu.